Dámy a pánové, já vás vítám u 24. epizody Czech Dance Podcast a dneska mým hostem je ctěná paní Katka Jakeš. Ahoj. Ahoj Tomáš, ahojte. Ahojte. Tak, spousta hostů tady zmiňovalo projekt Love to Dance a nám je obrovskou ctí, že jsme tady dostali jeho mámu, takže Katka Jakeš je máma projektu Love to Dance, ale mimo jiné, abych tě představil, tak si 9násobná mistryně Slovenské republiky v latinskoamerických tancích a dokonce semifinalistka mistrovství světa v 10 tancích. Áno, na toto som aj ja už akože vlastne zabudla veľakrát, lebo môj život sa posunul iným smerom, ale áno, ako junior a mládež a začínajúca dospelá som celkom toho podosahovala. Docela slušné bio. Tak já bych ještě první, než se dostaneme k tomu, proč tady jsme, protože nás vlastně zajímá, jak to celé vzniklo a taky trošku vysvětlíme, co to vlastně je projekt Love to Dance, kdyby náhodou někdo nevěděl, což si myslím, že už dneska není možné. No, to je taká mezi otázka. Myslíš si, že to je možné, že nikdo neví ještě, co to je Love to Dance? Ja si myslím, že to je možné. Jo? Určite stále to objavujú noví ľudia, takže pojďme jim to teda představit. OK. Dostaneme se k tomu a jenom tak jako zrychleně k té tvojí taneční kariéře, jakože v rychlosti. Ty jsi začala teda úplně od malinka, ale řekla si, že jsi skončila teda relativně brzo. No, takže v kolika jsi začala? Ja som začala ako 8-ročná a skončila som ako 23-ročná ako aktívny tanec. Potom som pokračovala už vlastne v takom tom showbiznisovom móde, čiže začali Let's Dance na Slovensku vtedy, tak som bola vlastne účastníčka 2., 3. a 4., druhý som vyhrala a potom som sa presunula do divadla, kde som vlastne tancovala v Burn the Floor, čo je taktiež vlastne spoločenský tanec v divadle a tam som vlastne sa tomu nadchla, tej myšlienke. A Burn the Floor je jenom jakoby v divadle, nebo to bylo vysílané někde? Burn the Floor je divadelno, tanečná show, takisto ako je Love to Dance, ale je to vlastne iba show. Sú tam tanečné čísla, ktoré sa prestriedávajú a nemá to vlastne žiadny príbeh, takže to bola vlastne môj ďalší krok. No a potom som urobila svoju prvú show divadelnú na Slovensku, volalo sa to Just Dance. Aha. A potom vznikla tá hra Just Dance, až potom. Takže keď sme vlastne rozmýšľali nad názvom teraz pred 3 rokmi, tak sme nemohli použiť už Just Dance a preto sme teda vymysleli Love to Dance a teda potom som sa už venovala choreografii, choreografovala som rôzne veci naprieč Slovenskom, či už v televízii, alebo teda v divadle. A potom som bola na materskej, lebo tak tam som sa trošku odmlčala. Když ještě chviličku, když zůstaneme u toho jako sportu, protože jsme fanatici, že? Nebo já jsem teda, tak mě zajímá nejvíc vždycky, ale takže tebe vlastně už během té sportovní kariéry jako nejvíce na tom bavilo tady ten, nevím, asi nějaký, jak bych to řekl, ten aspekt jako toho, že to je pro ty lidi, nebo? Vôbec nie. Vôbec. Ja som to brala ako prírodzenú súčasť svojho života, ten tanečný šport, bolo to niečo, čo ma samozrejme bavilo, ale iné som nepoznala. Išlo to so mnou vlastne od malička a tým pádom som si nevedela predstaviť bez toho život, ale potom teda prišiel tá show ako keby časť. Vtedy ešte ani asi neboli, že show dance, alebo nebolo to až také rozšírené. A tam som si vlastne uvedomila, že áno, že toto je asi ten smer, ktorým by som sa chcela vydať, že teda aj nejako pracovať na svojom tanci, ale už to nejakým spôsobom štylizovať. Ale akože tá kariéra tvoje sportovní, akože mám pocit, že jsme se bavili, že si jezdila i do Molinely třeba, ne? Na kempy, tak to jsou jako, tato skupina jako lidí to brala jakoby velmi vážně, takže takže si tu sportovní kariéru jako drtila na doraz. Drtila som, ale musím povedať, že mňa to až tak na doraz nebavilo, že ja som bola vždycky taká, že ja som
mala rada aj to všetko také okolo, že proste ja som napríklad mala rada aj chodiť na party a ísť si zatancovať tú salsu, takú tú, vieš, takú tú pure, že rada som objavovala tieto veci a keď ma niekto ako prehrotil na tých tréningoch, tak toto ma už úplne potom nebavilo a dokonca potom som mala aj takú averziu na to, že keď som, proste nebola som až taký asi športovec, že teraz by som do toho bušila silou mocou. A vlastne doteraz, ako keď vidím ten tanečný šport, ako sa posunul, tak ja by som veľakrát tak poradila tým ľuďom, že bože, že trošku uber, že ukludni sa, daj si proste menej make-upu a daj si jednoduchšie šaty, alebo choď si zatancovať iba salsu, proste do baru, hej, že take it easy, lebo mám pocit, že dnes je taká tenká hranica, kedy sa to ako keby prehrotí a potom to, že je až také, že ako to povedať pekne, no proste nezaujímavé pre verejnosť, hej? Takže... Už to je jako jenom pro ty odborníky, jako tak. myslíš, že? Áno. No, to si myslím, že je určitě téma na dnešek. Poďme ju rozvinúť. Okay. No a tak jako tu ambici si měla být jako 9krát mistryně jako Slovenska, jakože dobře? Tak ambiciúna, tak samozrejme, my sme boli juniorská špička, my sme vlastne boli s Laurou Arkolín a my sme boli dve, ako keby so svojimi partnermi, ktoré sa vždy striedali. My sme aj rovesničky, aj kamarátky a chodili sme všetky tie vlastne majstrovstvá sveta spolu a tak ďalej, takže my sme boli fakt také veľmi výrazné dva juniorské a mládežnícke páry. Bolo to asi 8 rokov, ako taká perióda. A aká bola otázka? Jestli si měla jakoby ambice, nebo... Ambície. Mala som, samozrejme, chcela som byť majsterka sveta, vtedy ešte neboli, že neboli YouTube a neboli telefóny, nebolo nič takéto, čiže my sme, a ja ako malé decko som proste pozerala raz za rok na Eurosporte, išli majstrovstvá sveta alebo Nemecka a chodilo to tam celé Vianoce. Takže my sme si to natočili na VHS-ku a potom som to celý rok pozerala dokola. Takže ja som bola vlastne úplne nabiflená choreografie Olgy Müller-Omelčenko. To bola moja vlastne diva. Alebo napríklad Carmen Vinčej vtedy tancovala so Sandrom Cavalinim. A toto boli také tí moji idoly, ktoré som sledovala. A jasné, že som chcela byť ako oni. Ale tak som to nedotiahla. Okay. No, ale mi přijde, já nevím, jestli to jako bude vycítit na displeji vašeho mobilního telefonu, ale mi přijde strašně sympatický ten klid, který z tebe jde u toho. Takže není to jako, že bys jako teďkom cítila nějaké, no mohla jsem ještě kousíček to... Nie, tak ja som našla šťastie vlastne v niečom, čo ma naplňa a to ja stále robím tanec, ja to milujem a ja som strašne šťastná, že sa pri tom nejakým spôsobom držím. Dokonca ja som sa vrátila späť do tanečného športu, lebo ja som si totiž robila aj rozhodcovské, všetko som mala akože do nejakého levelu a potom som teda išla na tú materskú. A teraz som sa tam vrátila ako mama, pretože moja malá Izabelka začala robiť tanečný šport pred pol rokom, pretože ona sa chce hýbať alebo ona chce tancovať ako tanečníci z Love to Dance, takže tí ju trošku namotivovali. A zatiaľ bez partnera, čo sa jej nepáči, lebo tak ona by chcela mať toho svojho parťaka. Ale chodím teraz na tréningy, čiže sledujem tie mladé páry, sledujem, ako sa to vyvinulo, sledujem, ako máme veľmi dobrý tanečný klub v Bratislave, takže je to strašne zaujímavé, vlastne to takto, že 20 rokov a som späť nejakým spôsobom zase a chodím tam každý deň do tej tanečnej školy a už ako teda šofér, mama, hairstylist a všetko dokopy, hej. A som vlastne rada, že som pri tom športe alebo pri tom tanci, lebo tanec to je diskutabilné, či je to šport a o tom sa poďme baviť, či je šport alebo umenie. A som pri spoločenských tancoch a vlastne som veľmi rada, že aj keď už som v podstate vekom by som bola seniorka, tak vekom áno, tak vlastne môžem možno k tomu aj nejako dospieť, aby nejakí mladí ľudia začali tancovať a že to môžem možno trošičku nejako ovplyvniť ten pocit divákov a ľudí a bežného publika z toho tanca spoločenského. Možno prilákať viac ľudí aj na tanečnej súťaže tým, že videli Love to Dance a tak ďalej. Takže sú to spojené nádoby určite.
každý pokus takový jako tady tenhle ten krásný sport jako trošku spopularizovat je šlechetná práce. A jenom ještě já se tak jako drnknu do toho, takže když jsi byla před 20 lety v tom a teď tam jako koukáš spoza čáry, tak vypichni nejaký nejväčší rozdiel, že je nejaký rozdiel? Áno, teraz to berú podľa mňa tanečníci príliš ako šport. Až tak, že too much. Že niekedy možno je dobre sa tak zastaviť a vrátiť sa späť na začiatok a zamyslieť sa, že ohľadom tých tancov, že ako vznikali, prečo sa tak tvárim, prečo sa v pasodoble tvárim, tak ako sa tvárim, akože ísť do takého charakteru tých tancov a trošku možno ubrať z tej techniky, lebo technika išla hore, to je jasné, že sa tancuje úplne inak ako v minulosti, ale podľa mňa tak strašne sa zameriavajú ľudia na techniku, ako teraz ja nehovorím o top pároch, hej, tam už určite vy ste v nejakom leveli, že riešite akože in general všetko, ale hovorím o takých mladých ľuďoch, ktorí sa snažia vám podobať. A ktorí vidia proste to a idú cez tú techniku a bušia do toho a vlastne vôbec nevedia, že prečo. Hej, takže veľakrát sa stretávam s tým, že aj má pekný pohyb, vidím, že to tam nejako funguje, že natrénovali, ale proste ten výraz je taký, že proste nebaví ma to. Nechápem, prečo by som sa na to mala pozerať a už vôbec nie, prečo si za to zaplatiť. Aj sa pozrieť na nejakú súťaž. Takže toto je, myslím si, že vec, že áno, technicky sa to veľmi posunulo, ale podľa mňa strašne veľa ľudí aj stratilo takých samých seba, alebo sa snažia, opičia sa po tých starších a čo je samozrejme do istej miery je to super a ja som mala svoju Olgu, hej, svoju modlu, ale proste až tak to nebolo vtedy dostupné, takže do nejakej miery som mohla a potom som si v tom musela nájsť to svoje. To je jak keď malému dieťaťu dáš pozerať stále YouTube, tak nemá tú tvorivosť svoju. Takže podľa mňa toto tam teraz tak chýba, že všetky dievčatá sa rovnako malujú, rovnako sa češú, lebo to nejaká proste top tanečnica urobila. Rovnaké, podobné majú šaty, proste podobne sa tvária a vôbec tam není vidieť také tie rozdiely a osobnosti. Toto ja si myslím, že Jo, tak to je akože fenomén dnešnej doby. Ano. A často i opakovaný názor, nebo i jako lidma třeba nedávno Brian Watson, nebo nedávno myslím, že Rogapol už právě na tady toto téma dal jako příspěvek, že ta fyzikalita a rychlost jde jako nahoru, ale ta osobnost se jako vidíš, a to som ani nevidela. Jo. Je to tak? Ale je to proste zaujímavé, lebo pozri, na Slovensku a v Čechách máme brutálne krásne baby, hej? Akože povedzme si na rovinu, že niekde možno v Nemecku je ich menej, akože z 10, vieš, ako všade sú aj pekné, aj také, ale tuto máme úplne, že neskutočne pekné baby. A tie tanečnice, to je, že mega nádherné postavy, proste celé, jak to je, tak sú krásne. A potom si dajú na seba proste súťažný make-up a to proste úplne sa zabijú, že prečo? Prečo? Ja sa normálne toto pýtam, keď pozerám nejaké videá, lebo však na tanečné súťaže moc nechodím zatiaľ, ale hovorím si, že prečo si to urobila však trošku menej a trošku tak decentnejšie, vkusnejšie a aby si vyraznila svoju krásu, nie aby si sa podobala na niekoho, komu sa to hodí a toto sa proste nedeje a potom fakt tie dievčatá vyzerajú fakt prehnane, akože až nevkusne by som povedala niekedy. Pretože súťažný make-up podľa mňa by mal byť, alebo bol myslený tak, že trošku to treba urobiť samozrejme viac, ale aby to vyzeralo prirodzene z nejakých zadných alebo z diaľky, hej. A ono sa to teraz začalo vlastne robiť tak, že ešte aj mladé dievčatá, ešte aj juniori 1 sa chodia dávať ličiť tej istej osobe, takže komplet idú jedna k jednej vyzerajú. Takže toto sa tam stráca a keby som ja teraz mala byť, povedzme, že nejaké také, že Bčko alebo Cčko, ktoré sa chce dostať vyššie, hej, tak určite by som sa zamyslela nad týmto. Že toto je niečo, čo ma môže možno odlišiť od mojich superov a určite by som proste riešila ten imidž, ale nie tak, ako to riešia všetci ostatní. Trošku by som ubrala, zjednodušila, aby som zvýraznila to, aká som pekná, sexy a idem tancovať latinu, pretože latino girls proste sú sexy, hej.
A aj tie šaty latinské vznikli, preto sa tak obliekajú dievčatá, lebo však sa chodilo tak von, nie? Aj doteraz sa chodí. Áno. A trošku proste take it easy a pojmi to trošku tak viac ako keby komerčne, že ako keby som išla na diskotéku, ale trošku viac. Hej? Na latino party, hej? Že áno, treba sa aj natrieť, aj namake-upovať, aj účes spraviť pekne, ale... A toto je podľa mňa to, že tieto top páry, ako vy, alebo aj profíci, oni podľa mňa toto sa snažia dosiahnuť, že nie, že byť, že proste tu mať všetko, ale práve, že vyzerať tanečne, ale prirodzene. Toto podľa mňa robí majstrov. No tak doufáme, že se tady ta message dostane do správných uší a očí. Jako já s tím souhlasím, no úplně je to prostě... Já si myslím, že tady ty věci i to, jak k tomu jako přistupují ti lidi, jako hrozně jde z těch jako teachers, jako tady toto, že já jsem jednu dobu jako si říkal, proč ty děcka, které učím, jsou takové a nejsou takové. Říkám, no protože já jsem jakože takový a myslím si, že to je taky jako takový fenomén dnešní doby, že se jede prostě jako na ten výkon a je to prostě sportovní a velké haly a musíme tam být a vyhrát jako a pak se to tak jako generalizuje, takže jsem rád, že to tady jako říkáš. Tak áno, potom sa vlastne aj zabúda, že prečo sa tancuje, však bože, tancujú ľudia, dajú sa tam kúpiť lístky, hej, to teraz akože pragmaticky sa nad tým zamýšľam, že lebo ako väčšinou počúvam sťažnosti, že však tam nikto nechodí na tie tanečné súťaže, iba rodičia a kamaráti, tak sa zamyslíme nad tým, že prečo. No tak akože keď si človek kúpi lístok na nejakú akciu, hociakú, koncert, divadlo, alebo napríklad aj tanečná súťaž, tak chce mať z toho nejaký dobrý pocit. Za to si kupujem ten lístok a ten pocit na tých tanečných súťažiach dostanú iba rodičia a kamaráti, pretože vlastne tie tanečné páry tancujú iba pre seba, hej? A na to, aby boli dobrí, aby urobili ten výsledok. Ale akože teda myslím si, že keby sa to poňalo trošku tak, že by sa tancovalo pre ľudí a že by tí ľudia naozaj cítili takú pure radosť z toho tanca a takú show trošku, tak možno by sa aj tá hala zaplnila. Možno nie, ale myslím si, že keby s tým mladí ľudia popracovali, tak by prilákali viac ľudí. No to je takový častý problém, jako že si tady u nás v Česku děti stěžují, jako že na lize nikdo nebyl, ale já se zrovna tykom vrátil čerstvě z mistrovství Evropy, kde bylo 17 diváků. To vážně? No málo, jako přeháním, ale málo. A tak je pravda, že to bylo v Aarhusu, jako v Dánsku, kde úplně asi si nemyslím, že to je třeba nějaký jako mainstream nebo něco, ale vlastně jsme tam stáli a říkali jsme si, že to vlastně všude stejná jako asi to je situace. No. Je to smutné, pretože je to nádherný šport. Je to strašne náročný šport, lebo vy vlastne musíte byť megaže športovci, fyzická zda, to je proste všetko, ale vy vlastne musíte vyzerať dobre, hej? Že to je také atletky alebo plavkyne, im je úplne jedno, aj keď už aj plavkyne si nejaké volánik dajú na plavky, hej, že trošku nech to vyzerá žensky, ale aj tie atletky už si dajú copíky, že snažia sa ten imidž nejako zlepšovať. Ale tuto to je vyslovene o tom, že to estetično toho tanečného športu je jednoducho podľa mňa určite 1/3 úspechu. 1/4 možno, ja neviem. Akože je to tak, lebo keď niekto dobre vyzerá aj na parkete a ako tancuje možno horšie, tak na prvé kolo mu to možno, že aj nejako stačí, hej? Že je sympatický a tak ďalej. No, čiže vlastne je to hrozne náročné z tohto pohľadu, že všetko to obsiahnuť, aby ja ako tanečník som dobre vyzeral a podal brutálne dobrý výkon technický. Já si myslím, že v tom je to krásné, že právě Laura teďkom jako sdílela takový super příspěvek, jako jaké všechny zaměstnání musí jako mimo jako sportovce, a manažera, a designéra a to je super, no. To si myslím, že nikde jinde není. Je to taká mozgová zumba, ako my hovoríme, že musí myslieť človek akože multitasking. Áno. V niektorých pároch sú to ženy, ktoré to riešia, v niektorých sú to muži, proste to samozrejme záleží od osobností, ale je to neskutočné, áno. Áno, je to podľa mňa veľká škoda a určite budem vždy to hovoriť, že proste ten tanečný šport je tak krásny a budem to propagovať kade tade, lebo myslím si, že to si zaslúži väčšiu pozornosť. Určite aj takého mainstreamu. Áno. Áno. S tou Jamerilskou. No, super. Tak posuneme se teda k hlavní
větvy naší konverzace a to je projekt Love to Dance. Takže ty si teda vlastně, takže ty si ukončila kariéru a šla si do Let's Dance, takže tam si přičichla takovému jako taneční sport přesunutý, trošku skřížený s nějakým jako showbiznisem. Pak teda, jo? Áno, ale to by som práve povedala, že to Let's Dance a Stardance, ja to milujem, je to moja srdcovka, vždy si to pozriem, lebo milujem tanec, proste tam akože sa není o čom, ale tam tí tanečníci, ktorí tam tancujú profesionáli, tak oni nejdú naplno, to je pre nich také 40%, 50%, to podľa toho, čo niektorí 10, aj keď dostanú nejakú nevhodnú celebritu. Akože nedá sa to povedať, že tam vedia ukázať svoje umenie tanečné. To je proste niečo, kde sú tanečníci súčasťou produkcie a ich úloha je jasná naučiť celebritu, alebo teda u vás výpku, tancovať a odtancovať to s ňou, takže nemôžeš vlastne tam úplne, že sa zblázniť a ísť na maximum, aby potom ten človek vedľa teba nevyzeral jak úplný neviem, jak to povedať pekne. Áno. Po ostravsky. No, vegetable. Vegetable. Takže tam ako keby je to samozrejme ťažká práca a ľudia to robia super a je to krásna práca. Zažila som si to, milovala som to, ale keď už bolo o tom, že idem si že naozaj zatancovať, tak ja som vlastne nemala kde. Hej, si tak akože naozaj s radosťou a s chutí zatancovať mimo zväzu a diskotéky. Takže vlastne to bola asi aj taká pohnutka pre mňa, aj keď teda ja už netancujem v Love to Dance, ale v Just Dance v 2012 som ešte tancovala. Ja som to vlastne vytvorila a aj som tam tancovala. A to boli vlastne najkrajšie 2 roky môjho života tanečného, pretože už som bola vytancovaná, už som sa vrátila aj z amerického turné, bola som na Broadway, všetko som si zažila a teraz tam sme boli ako partia kamarátov, presne ako sú teraz tanečníci v Love to Dance a išli sme bomby. Vydávali sme zo seba maximum proste a to som si najviac užila, pretože jednak ja som sa cítila isto a jednak to boli ľudia, ktorí si kupovali tie lístky a tým pádom vlastne tam bola taká krásna interakcia medzi nami a živým publikum. Takže tak. A teraz som vlastne asi stratila zase pointu. Já jsem se tak ponořil, že já taky, ale bavili jsme se o tom, jako kde, já jsem se chtěl dostat k tomu, kde vlastně vznikla ve tvojí hlavě ta myšlenka, že něco takového budeš dělat. Jako. Takže myšlienka vlastne vznikla už dávnejšie a to bolo to Just Dance a ono to vlastne skončilo v podstate veľmi skoro. Tam som mala nejakého producenta, ktorý to produkoval a okolnosti zariadili, že po jednej sezóne sa skončil projekt, ale stále som to ako keby mala tak nejako, bola to taká okrajová téma u nás doma a teda samozrejme, keď sa mi narodila Izabelka, tak toto vlastne išlo úplne bokom a vôbec som neriešila tanec, že vôbec. No ale zrazu začala byť na stole od môjho muža tá téma, že prečo neurobiš 2, že však ty musíš robiť ten tanec, lebo to ťa robí šťastnou a akože jedna vec je materstvo a influencing, ktorý som začala robiť na materskej, ale že to nie si úplne ty, že ty by si mala ešte niečo spraviť. A ja som mu ako keby 2 roky hovorila, že no way, že to je proste tak strašne veľa roboty. Dať dokopy taký projekt, že si to absolútne neviem predstaviť proste pri deťoch, pri tom už rodinnom živote, ktorý som viedla. No ale stala sa taká vec, že narodil sa mi Bruno, druhý, a mňa kopla múza. Vieš, čo to znamená? Po česky je to isté? Áno. Normálne mňa kopla múza, akože vyslovene, že z toho šťastia, že všetko prebehlo super a malý bol super bábätko a zrazu, že preboha, čo sa to deje? Tak začala som si zapisovať. Vážení přátelé, přesně tady je moment, kdy epizoda nahraná na YouTube, Apple Podcast a Spotify končí. Pokud se chcete dodívat na celou epizodu, dovolte mi, abych vás pozval na www.herohero.co/Czech Dance Podcast. Naší misí je vytvořit jednu z největších knihoven, plnou rozhovorů s úspěšnými tanečníky, porodci a trenéry. Pokud i ty chceš být součástí tohoto projektu, těším se, že tě uvidím v naší komunitě na Hero Hero. Čau.